Už ste niekedy premýšľali nad tým, aké by to bolo vybudovať niečo, čo má zásadný a trvalý dopad na ľudí vo vašom meste a regióne? Predstavte si, že by ste sa mohli pridať do projektu, ktorý mení životy a šíri tú dôležitú myšlienku osobnej slobody na základe pasívneho príjmu po celom Slovensku. To nie je sen, je to môj cieľ a je to vaša dnešná príležitosť. Tak si ju nenechajte ujsť. Ak ma sledujete, tak je vám pravdepodobne téma osobnej slobody a pasívneho príjmu blízka. Moja vízia je šírenie tých mojich nadobudnutých vedomostí a zdieľanie tých mojich skúseností v oblastiach finančnej slobody a vytvorenie si pasívneho príjmu. Umožníme spoločne každému žiť život podľa vlastných predstav. Aj vy máte šancu stať sa súčasťou tejto veľmi peknej vízie. Ako nositeľ tejto zmeny sa stanete určitým mostom, po ktorom sa budú ľudia vo vašom meste a regióne jednoduchšie dostávať a bezbolestnejšie k finančnej nezávislosti a teda k slobode. Pomôžte mi otvárať pobočky, v ktorých budeme poskytovať všetky potrebné informácie, ako sa postupne dopracovať k pasívnemu príjmu a skutočnej finančnej nezávislosti. Nie je to sci-fi, je to reálne dosiahnuteľné na Slovensku. Sám som toho dôkazom. Trvalo mi to síce 17 rokov, ale už som tu a preto to chcem a môžem zdieľať, aby som tú cestu ukázal aj ostatným. Rýchlejšie. Podstatou našej spolupráce bude budovanie a zväčšovanie komunity, ktorá túži po sebarozvoji a osobnostnom raste. Vašou úlohou v tom celom bude organizovanie workshopov, seminárov, stretnutí, kde bude ten váš tím čerpať z toho môjho know-how. Predstavte si tú radosť úspechu v tej vašej práci, keď uvidíte jednotlivcov a rodiny, ktorým ste pomáhali dosiahnuť svoje sny a túžby. Tento úspech nebude len ich alebo len váš, bude to úspech podľa mňa nás všetkých. Pripojte sa k mojej vízii. Máte tú príležitosť tu a teraz. Konečne začnite pracovať s tým, čo vám je blízke a čo vás zaujíma. Staňte sa súčasťou môjho projektu, ktorého zámerom je zmeniť kvalitu života ľudí v našom okolí. Ľudí, ktorých máme radi.